nevieš, kde ma môžeš nájsť, budem práve tam, kde som čakal toľko prázdnych dní. Kúpim ti pivo alebo teplé kaštany a súmrak sa rozletí na krdeľ vrát. Poviem ti, pozri, vzducholoď horí nad nami. Každý, aký by bol posled. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. Dobrý deň, sadnite si. Počúvajte ma sem. To, čo ste predviedli na tej matike z písomky, to je horor. To je viac než horor. Každý, aký by bol posledný. Treba konať rýchlo, lebo čas sa kráti. Ja už nechcem ani sekundu stratiť. Chystám sa zlepšovať si náladu, preto zároveň z plných plus jabadabadu. Ako Flintstone, je hore mi prischod. Či si na to prišiel, tak sa te pristol. Netreba ma otravovať hlúpými činmi. Nechcem zápasiť už s veternými mlynmi. Nestojí to za to ani jedna minúta. Poďme radšej ďalej, poďme. Prečo mám Peťku? Kam sa iba užíva na život. Mám plán, ako užívať si ho. Nemusíš mať na to tučné kontrolo, tak sám z postele, rýchlo, pronto. Miluj tých, ktorí miluje teba. Podpor tých, ktorí tu podpory treba. Je tu krátko, tak nech všetky dni vyzerajú ako veľké narodeniny. Táto chvíľa presne v túto noc, len ty máš tú jedinečnú moc. Nech môžeš zmeniť všetky sny. 365. Táto chvíľa presne v túto noc, len ty máš tú jedinečnú moc. Nech môžeš zmeniť všetky. Pre pána Jana. Žiť každý z tých 6-5 dní, práve tak, jak keby bol ten posledný. Nebudem sa strachovať o budúcnosť, ja žijem tu a teraz a neriešim minulosť. Každé ráno ďakujem Bohu za nový deň, každý večer ďakujem za každý pekný deň, lebo viem, že aj keď prší slnko zasví. Dvihni to ty. Ja ti nechcem, dvihni to, prosím ťa. Prosím. Dubajová, dobrý deň, stredná odborná škola technická. Ja som triedna 4. a je tam antivírová špecializačná firma? Ja by som, áno, mám problém, neviem ako, či žiaci alebo samosato, tí japonskí chlapici, ale proste mi v triednej knihe a v klasáku dostal sa mi tam vírus. Mohli by ste mi to prísť opraviť, prosím vás, ale hneď, lebo potrebujem zapísať známky. Dobre, o 10 minút sme tam. Šipko. Čas bol! Počkaj, pozri na hodinu, koľko ľudí. Ešte máme čas iba na kávu. Poď na kávu.
nám vydarí kšeft. Tak. Áno. O, dobrý deň. Počítaj. Išla som zapísať známky. Na to bude treba špeciálne narade, ale je to veľmi nebezpečný vírus. Tento vírus môže prepísať všetky známky na jednotky. Nebláznite, to nie! Prisame. To nie, to v tom žiadnom prípade A títo všetci žiaci zmaturujú z vyznamenaním. To v žiadnom prípade, koľko stojí antivíra, toto nemôžem ja dopustiť. Je to veľmi drahá vec. Oni to zaplatia, majú na to. Tak daj narade. Mám tu spierané, čo si na stúžkovu, to môžeme použiť. Nie, to nebude ono, daj niečo druhé špeciálne. Daj im toto, dáme im. A zaslúžia si, ne? A keď si zaplatia. To Oni špeciálny nechcú antivírus, ale máme tu malý háčik, že táto kniha potom bude musieť byť 2 týždne v karanténe No, najmenej. 2 týždne ste sa zbláznili, viete čo mne to koľko Tak znamená? bohužiaľ, buď zmaturujú všetci z Nie, vyznamenania. to radšej 2 týždne, radšej to znamená, nech to boli. Musíme zapečatiť najmenej na tie 2 týždne a potom už tento vírus odíde. Povedz mi to nevyhovuje tie 2 týždne, no ale čo už, no? Čo už? Vydržíte. Zapečatiť? Zapečatiť. Dajme 3. Čiže dať do karantény je to nejaké synonymum k tomu slovu. To je teraz nový výraz, No, to nový. už nesledujete Moderné. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Nie, Dúfam, za že čo? to bude fungovať, ale keď nie, ja prídem reklamovať. Určite môžete. Ako náhle sa tam prepíše na jednotky, nie reklamujem. Dvojročná reklamná Záruka. záruka je. Dobre, ďakujem, tak my to zapečatíme. Pomôžete mi? Lebo ja, viete, ja som nie. Potom ešte tie peniaze sa s nimi To dohodneme. nie je problém, nemám vyberať, nie je problém. Naučím. Hej? Dobre, takže poďme teraz slavnostne zapečatiť triednu knihu. I'm a different guy. Forget about the things you know. If you wanna do it, we can do it right. I can see you coming home, 'cause I'm ready to go. Is that a yes or a no? 'Cause I'm ready to go. Is that a yes or a no? 'Cause I'm ready to go. I'm ready to go. 'Cause I'm ready to go. I'm ready to go. Antivírový program.